Že zdravím fanúšikov Johnny Leeho. Sme tu opäť u ďalšej hry. A jak som hovoril, tak budem točiť teda Vovko. A hlavne Vovko a asi setočko, lebo mňa to teraz začalo baviť. A také vedľajšie asi Ron Total War a keď tak Agario, teda Mitosis. A možno by som nahral niekedy aj to z večerio a nejaké iné hry, co by ma napadli. Dobre, takže sme tu teda na výtvore postavy. Je to zase privát. Jak som hovoril, je to zase privát. Začínate tu s 1250 hubmi. Včera som hľadal nejaký pre nás, aby sme si začali. A ja som našiel takýto, keby ste mali nejaký lepší, tak mi kľudne dajte do popisku videa. A 1250 hubmi tady začínate a vlastne nemôžete si ich nejak doplňať, iba hospodou máte vlastne viac hub za deň než jednu. Takže môžeme si vytvoriť rovno postavu. Sú tu už portále, toto už je taký ten prívod, kde je aj ten update s týmito portálmi. Tak ja by som asi išiel Rangera, teda lukostrelca. Orka by som išiel a skúsime si nejakého dobrého vylosovať, lebo som moc nechce ísť do toho vytvárania, ale nechcem mať dlhé videá. Tak ja vám nájdem ešte nejakého dobrého. Môžeme tohto. Dobre. Všetko, tak sa nazveme napríklad Johnny Lee. A to bude moje. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No, dobre. Je to správny. Si to vždycky musím počítať. No a ešte heslo. Počkaj, správne. Prejsť to znovu. Dobre. A môžeme ísť na to. Ale tak server ma tu nenávidí, čo? Dáme si, že Johnny LPSK. Dobre, takže jak som hovoril, začínate tu s 1250 hubmi. To je naša postava. No a privátne myslím, že už poznáte, lebo myslím, že každý z vás pozná priváty. Keď hrávate šejka, kto nehráva, tak priváty sú také, že vlastne tam máte viac húb a máte tu hneď odomknutie všetkých podzemia a vlastne tak, no. Tak ja by som rovno išiel do tej hospodky. A dáme si tu, trošku sa nejak nalevlíme a trošku to tu natočím, nechcem zase nejak točiť, počkaj, točím vôbec, áno, točím už 3 minúty. Dobre. Som vám tu natočil si to len tak, že si tu hovorím sám pre seba. Dobre, už sme 11, to by mohlo byť pre začiatok stačiť. A môžeme si aj nejaké veci. Tady zase nepadajú tak často, jak na nejakých privátoch, že proste si len dáte, že nové zboží a proste vám tu padne všelijaký epic. Tady to proste padá až nejakým väčším levele, že vám tu nepadne, takže včas si musíme dať také normálne. To môže byť dobré. To môže byť dobré. Vždycky, keď hráte za lukostrelca, tak robte si výdrž a obratnosť. Sice za každého si... Ja som vôbec... Už mám vlastne brnenie. Nevadí. Tak, niekedy sa stane to. Prečo mi to padá iba? Nevadí. No... Lúk tu máme nejaký. A už nič také. Ešte raz pretočím. To akože za 15 hub nebudem dávať na obyčajné toto. Potom epiky sa kúpujú za 20 hubičiek, ale tady na tento privát je dobré, že vlastne jak sundáte pod zemi, tak sa vám padne 100% epik z každého moba. Nechcel som točiť normálne, lebo nejsem hubár a
možno začnem, keby ste mi dali na 1000 odberateľov. No a tak, nechcel som to tak, že normálne, že by som si tam asi 10 dní šetril, 10 dúba. Tak proste, že pôjdem si do privát a uvidím, jak sa to vám bude páčiť. No. Viem, že mám asi len nejakých 10 ZT fanúšikov, ale tak toto video je pro tých, čo ma začnú kúkávať, možno za rok, možno 2, možno nikdy. Takže, no, tieto botičky sú dobré. Ešte nejaký dobrý opasok, keby som tu mal, ešte si nájdem nejaký dobrý opasok. Opasok, no, tento môže byť rovno dobrý. Dobre, takže ešte do čaroobchodu. No, toto môže byť dobré. Mám tu aj elixír. To ešte nebudem používať eliky, lebo nejak som to nechcel tak za začiatku už s tými elikmi. To môže byť dobré. A ešte nejaký prsten. Bo ja som pán prsten. Ale akože mne tu padne rovno na inteligenciu a silu prsten. Toto je úplný lak jak prasa. No tak môžem tento. Dobre. Tak vrhneme sa už na toho podzemí konečne. Točíme už 6 minút. Tak asi to bude mať 2 časti. Maximálne 2. A budem robiť viac. Končím tak, budem tak pri konci toho druhej časti. Bo ja som hovoril v tom, keď si pozreli formačku, tak bolo kratšie video, aby ste nemuseli zase toľko časti kúkať. Dobre, takže máme tu strašidlo. No poď strašidlo. No, bez problémov. A máme tu aj prvý epic, ktorý je pre mňa ešte šitný dokonca. A ideme na kostlica. Ďalší epic. Aj teraz zo začiatku to bude asi také nudné, lebo vlastne budú padať furt bozenka, ale keď to už bude také, že napínavejšie, tak vás to bude vyzbaviť. No, mne tu padajú síce epiky, ale všetky sú horšie než tie moje. No, tento je lepší, tento je dobrý, tento je lepší. Tento je lepší než ten môj. A áno. No, aj tento je lepší. Ja to popredávam. A ešte keď si vylepšujete, tak jak som... Tak tady sa vám vylepšuje o 10 vlastne, takže to máte lepšie než to jedno. No. Ešte načne Google. Bez problém. No. Toto je úplne šitný epic. Takže prečo ste mi dali takýto epic? Čo si predstavujete? Fúha, tento už šiel len tak. Takže tá smrtka už nepôjde. No, šitný. Skúsim tú smrtku. No. To ne. Už sa musíme aj nejak vylepšiť. Už vylepšiť dlho. Ja si len zatiaľ vylepšujem statky, lebo nebudem tady. Vidíte, je to vlastne také rýchlejšie, keď si vylepšujete od tých 100, ale aby som mali skôr do vydrže, lebo obratnosti mám nejak veľa. A nejak mi to aj vadí. Takže... Dobre. Tak do 400, keby mi to vyšlo, tak by som byl šťastný. Ale mne to do 400 nevyjde. Dávajte, smrtka už půjde. Jsem si 100% jistý. A lepší epic. Teda, lepší, no, lepší než to, co jsem měla asi. No, vidíte, jak to myslím. Jety by mali bez problému, no. Vlastně, keď jste ranger, tak si dávat těch barů. To ne. Co tu ještě máme? Kostný bojovník. Jakože tí, ktorí vás nebaví šejku, nemusíte sa na toto video ani nekúkať. Však ja si po tomto šejku vydám Vovko. Budu tak hlavne. A potom keď tak, že by som, neviem, že by som napríklad, ja neviem, no,
prvá časť nám končí.